Nachádzame sa v malebnej dedinke Valaliky nedaleko Košíc. V rámci miestnej krojovanej parády sa tu predstavil aj folklórny súbor Hornát so svojím profilovým programom Oka Mich. Hlavnou myšlienkou tvorby súboru je zachovávanie tanečno-hudobných tradícií východného Slovenska. Tak folklórny súbor Hornát je tu už dostatočne dlho na to, aby si ho Slovensko všimlo. Ich nový profilový program predstavuje inovatívne choreografie s početnou zostavou, čerstvo sformovanými skladbami a v nových krojoch. Tradície ľudovej kultúry prinášajú mnoho okamihov. Folklórny súbor Hornát sa ich snažil zhmotniť. Okamih je to nový profilový program folklórneho súboru Hornát. Už z názvu vychádza, že chceme sa hrať s tou myšlienkou okamihu, pretože okamih je niečo zaujímavé, čo v človeku ostáva a čo je také prchavé, jedinečné. A my sme túto myšlienku alebo túto tému využili do nášho programu, kde v rôznych blokoch ukazujeme rôzne, možno že také jedinečné folklórne okamihy tej tradičnej kultúry ľudovej, ktoré chceme zažiť spoločne aj s divákmi. Členovia folklórneho súboru sú ako jedna rodina. Program vznikol aj na základe ich osobných skúseností. To, že som tu, ma tak vnútorne naplňa. Čiže týmto žijem a je to náš životný štýl pre väčšinu tanečníkov v Hornáde. Znamená to pre mňa vyplnenie voľného času v rámci štúdia a taktiež ma to tak vnútorne naplňa, že sa môžem takto aj trochu vyšantiť a nejako vybiť tú energiu. Niektorí diváci sa na podujatí zastavili len na okamih a boli očarení. Prišli sme len teraz s deťmi, deťom sa páčilo, malá krutila s rukou. Tí účinkujúci sú veľmi šikovní. Keď v rámci Košic majú vystúpenia, tak chodíme a pozeráme sa na nich. Vystúpenie Hornátčanov bolo znova jedinečné a nezabudnutelné. Na okamih sa určite zastavia aj na ďalších podujatiach.